táto úchylná obsesia Roberta Fica a Smerákov s mojou rodinou, to nie je normálne, to je za čiarou. Za všetkými čiarami. Je to presne to, a teraz parafrázujem Roberta Fica, čo by ani najväčšie prasce neurobili v politike. Takýmto podlým spôsobom. Takže bohužiaľ aj ja budem musieť byť trochu osobný dnes. A hovorím predsedovi vlády, čo si to dovoluje. Človek, ktorý tu celý svoj život žije z našich peňazí, z našich daní, ktorý zrujnoval Slovensko, on si dovoluje hovoriť o mojej rodine, že sú príživníci, že sú podvodníci, moja mama, moja partnerka, môj otec. Tento človek, štvornásobný premiér, ktorý má luxusný byt a nevie vysvetliť, ako si ho kúpil, ktorý má niekde vilu v Chorvátsku, drahé luxusné hodinky a perá, s celou tou svojou smeráckou bandou proste prikryli celú generáciu mafiánov a oligarchov. On ide niečo vyčítať mojej mame, tam šermovať s nejakou faktúrou? Mojej mame, ktorá nemá ani haciendu, ktorá spolu s mojím otcom bývajú v tom istom malom rodinnom domčeku, ktorý kúpili v 70. rokoch. A mimochodom, ten domček je menší než Ficova terasa. Nemajú žiadne drahé, okázalé autá, žiadne dovolenky vo Vietname. Proste kým Fico sa tam niekde vála v zlatej vani vo Vietname a lieta tými triskáčmi, proste moja mama posledné roky každé ráno išla skoro ráno vlakom do Plaveckého štvrtku, aby tam učila a doučovala rómske deti, na ktorých sa táto vláda a všetky vlády vykašľali.